Parkovanie patrí medzi najviac stresujúce činnosti s vozidlom, a to nielen pre ženy, ale čoraz častejšie to priznávajú aj sami muži. Poďme sa teda pozrieť, aké parkovacie asistenty majú v ponuke tieto vozidlá. Najzákladnejšia verzia parkovacích pomocníkov sa volá Parkpilot. Parkpilot sú vlastne parkovacie senzory, ktoré sú umiestnené na zadnom nárazníku alebo v niektorých modeloch aj na prednom nárazníku. Samotný Parkpilot sú senzory, ktoré snímajú objekty, ktoré sú od vozovky aj v nižšej úrovni, napríklad obrubníky. To znamená, pri parkovaní máte prehľad o tom, čo sa nachádza za alebo pred vozidlom. V závislosti od veľkosti vozidla sú parkovacie senzory 3 alebo v prípade tohto Golfu 4. V prípade vyššieho parkovacieho asistentu pod názvom Park Assist sú doplnené existujúce parkovacie senzory o ďalšie 4 umiestnené na boku vozidla, vpredu aj vzadu. Tieto senzory slúžia na monitorovanie nielen prednej a zadnej časti, ale takisto aj obidvoch bočných strán pri parkovacom manévri. Ideálne je, ak parkovací pilot alebo parkovací asistent je doplnený o zadnú cúvaciu kameru. Tá je v prípade Golfu schovaná za znakom v zadnej kapote a v prípade zaradenia spiatočky sa kamera otvorí a sníma to, čo sa deje za vozidlom. Tým, že je kamera schovaná, predídeme tým jej zašpineniu. Pri iných modeloch, ako je napríklad Tiguan alebo Touran, je kamera umiestnená tesne nad ŠPZ-kou a je doplnená o ostrekovač, ktorý je aktivovaný spolu s ostrekovaním zadného skla. Hierarchicky najvyššou výbavou pri parkovaní je tzv. Area View, kedy je zadná cúvacia kamera, ktorú sme si predstavili, a je umiestnená na veku batožinového priestoru, doplnená o ďalšie dve kamery, ktoré sa nachádzajú pod zrkadlom, konkrétne v týchto miestach, a štvrtou kamerou, ktorá je umiestnená vpredu na nárazníku pod ŠPZ-kou. Poďme si teraz detailnejšie povedať, na čo sú tieto 4 kamery dobré a aký pohľad na celkové vozidlo nám dávajú. Zadná cúvacia kamera ponúka klasický pohľad, širokouhlý pohľad, ktorý sa nám hodí najmä, keď cúvame napríklad z garáže a nevidíme, čo sa deje vonku, alebo v prípade ťažného zariadenia nám pomôže nacúvať správne k vozíku. Výhodu bočných kamier, ktoré sú umiestnené vo vonkajších spätných zrkadlách, oceníte napríklad pri vjazde do umývárky alebo v prípade SUV v jazde teréne, kedy máte záber na predné koleso a je to neoceniteľná pomoc pri parkovaní k obrubníku. Štvrtá kamera umiestnená v prednom nárazníku ponúka okrem klasického pohľadu opäť širokouhly, ktorý využijete pri výjazde z garáže alebo z úzkej uličky a takisto v ľahkom teréne alebo pri parkovaní. Absolútnou čerešničkou na torte je parkovací asistent, ktorý zaparkuje a vyparkuje auto sám a vy sa staráte iba o brzdu a plyn. S pomerne veľkou presnosťou vie určiť vozidlo priestor na zaparkovanie a vyparkovanie, a to či už priečné alebo pozdĺžne. S premeriavaním parkovacích miest na oboch stranách auto začína samé. Automaticky, ako náhle rýchlosť klesne pod 40 km za hodinu. Po aktivovaní tlačidla parkovacieho asistenta je už elektronika pripravená ukázať vám, kde a ako sa bude parkovať. Potom už stačí len ovládať plyn a brzdu. Prácu s volantom preberá auto samé. Samozrejme, automaticky vie aj vyparkovať. Stačí vzdialenosť cca 1 A4 vpredu a vzadu. Stlačením opäť tlačidla asistentu regulujem plyn a brzdu a sledujem inštrukcie na obrazovke. Na približovanie sa auta k prekážke systém reaguje graficky a akusticky. Grafické zobrazenie mi ponúka infotainment, na ktorom vidím nielen parkovacie senzory, ale aj kameru. Aktivujem ju už zaradením spiatočky alebo tlačidlom cúvacej kamery. Akustické nastavenie viem realizovať prostredníctvom menu, režimu Car, Setup a pod spoločnou kolónkou Parkovanie a manevrovanie. Tu si viem nastaviť nielen hlasitosť, ktorá sa mi má ozývať pri parkovacích senzoroch vpredu alebo zozadu, ale dokonca aj jeho tón. Pokiaľ sa pri priečnom parkovaní rozhodnete vojsť na parkovacie miesto predkom a neviete, čo si počať, stlačíte parkovacieho asistenta a ten dokončí parkovací manéver za vás. Ako bonus vám nechá viac priestoru na vystúpenie na strane vodiča. Ak boli pre vás tieto informácie užitočné, dajte nám odber na náš YouTube kanál a sledujte nás aj v budúcnosti.